Dámy a páni, už onedlho sú tu Vianoce a taktiež, dámy a páni, súťaž o meč a tak ďalej. Takže nezabudni dať tu odber, koment a like. Bam, čaute, moje meno je Shandy a vítam v dnešnom videjku. V dnešnom videjku je reakcia na deti, ktoré sú nahnevané za to, že nedostali ten darček, ktorý chceli, ale niečo iné. Ideme na to. OK. Dostala výkresy, alebo čo? Dostala nejakú zubnú pastu, Colgate a toaletný papiere a obrúsky. Ľudia, tak toto už má nejaký iný level. OK, máme tu ďalších chlapcov, ktorí rozbaľujú darčeky, tak som zvedavý, čo dostanú. To dostal na výtvarnú výchovu, alebo make-up, uterák, alebo vankúš, alebo toaletný papier. Začal plakať a už idú aj, ok, máme tu dvoch, takže brat a sestra. Čo dostala sestra? Sestra dostala krabicu, v ktorej je čo? To je čo? To je čo? Začína plakať, kamo. To je... Čo to je? Brat sa smeje, ale ešte nevie, čo dostane kamo tam. A teraz brat, karma je zdarma, braško. Takže otvára ďalšiu krabicu, v ktorej je akože dobre, ale počkaj. Máme tu sestru a sestru, takže dve sestry, ktoré rozbaľujú darček. A už je tu, kamo, a už plače. Už sú rozmazlené tie deti. Toaletný papier zase. Tu máme už, kamo, 4. raz toaletný papier. What is happening? OK, začína plakať. Aj tá ďalšia, kamo. Toaletný papier. Až sa dopoček aspoň na zadok, jak budeš chodiť na tú toaletu. Máme tu ďalších... reklama! OK. Takže rozbaľujú, kamo. Už sú také šťastné, že čo dostanú. Ale... Už... OK, rozbaľujú darčeky. A on dostal čo? Nejaký mixer?
Čo to je, kámo, ja neviem. Dobre, ešte to zober ku sebe a ešte zase to hoď. Ten tretí dostal čo? Rozmazlené deti, kámo, rozmazlené deti. OK. Čo dostala, kamo? Neviem, ale sú šťastné. OK, dámy a páni, to by bolo všetko. Ak sa ti toto videjko páčilo, zanechaj tu like, zanechaj tu odber, zanechaj tu komentár. A o chvíľu sú tu Vianoce, dámy a páni. Takže ešte raz čau.